som už nekrátil hráčom čas a hlavne vám nenaťahoval nervy, tak mi dovolte oficiálne zahájiť eGames Summer Challenge 2015. You'll be mine forever, even though you're far away. I still know we need to win. We are together. Time I think of you and it takes me to a special place in my mind where we can be together. And I still hope that you'll be mine forever, even though you're far away. I still know we need to win. We are together. Sejmuj to, ne? Ty čo tu robíš? Kúkal kino do piče, čo si? Však posled. Čo? Dole je hlas, tete, low je malinko. Zober si Griffin. Nič, sorry. Na co tak piť? Čas. No poď. Nestihneš dojsť hore. Čo robíš posledné kolo? Čo robíš posledné kolo? Tebe drbe. No rýchlo, 8 sekúnd, bež tam. Ok. GG. Counter-terrorists win.
ale si mohol skúsiť. Mohol si skúsiť. Ja mám toľko času, ktorý ma príde fotografiť 45 minút. Že chod savenúť ten famas. Ale on čaká do piče. A však máme to, ne? Máme to, že máme. My sme boli všetci mŕtvi, Ale ne? čo tebe? Ale si teba robia sa, že chod to savenúť posledné kola, ty si... Ale ja som nepočul to, že posledné kola, ani som to nekúkal hore. Ale furt taký zápis na to monitor, že... Saveovalo famasa, že... Ty to natáčaš na to? My tam úplne ujebí vedľa mňa. Brzy sa najviac ľúbilo to posledné raz tým vypol, on sedí zakusnutý a my na ňu kúkame, nemáš čas! A furt. Ale že čo, kričíme, nemáš čas! Nemáš čas! To je byl si prvý čas, ty kokot asi náspäť. A potom to vybehol na telečku, nemáš čas, ne? Ale jak posledné sekundy, jak sa vrátil. Už to išiel prefarovať, že tam je, prefarol a niekto tam. Vieš, jak som dúfal, že tam bude, kurva. Kamal, keby si dal sekundu do konca, tak Mindfuck, ty kokot, mindfuck. A trafí mu hlavu na jedenovi. čo má 9 HP, na čo? Do nohy ho sekneš do piče. Do ucha, ty kokot, by stačilo, ne? Stačilo, keby sa na neho pozrieš aj mŕtvy. Ja neviem, čo má. Ty si išiel saveovať. On saveol. Na winter. Saveoval, vypol na winter. Koľko sme sa to tam nevieš? Daj na krk. To čo je toto? To je tam tak na uchytenie, ale tu by to... A čo to, za čo to máš uchycávať? Za nič? Však ješ automat, tu jeb na to. Už zober do ruky. No. Ale keď to tam má, tak to využije, ne? Takhle. Ale daj si to okolo krku, bo to je. Bezdratové slúchadlá. Nie, na Wi-Fi. Cez Wi-Fi. Wi-Fi! Famas nemám. Aby sa saveol na doma. To je Ačko, my máme čo? To je podľa toho, ne? Môžete dať 4.